Ahoj, vítam vás u dnešného videa. Moje meno je Michaela a som členkou neziskovej organizácie LUNO, ktorá sa zaberá šírením prevencie kardiovaskulárnych a onkologických ochorení. A dnes som tu pre vás, aby sme si spoločne niečo povedali o skoro najdôležitejšom orgáne nášho tela, pretože mám aj mozek, o ktorom sa budeme baviť v inom videu. Takže, teraz sa pozrieme na srdce, z akých oddielov sa skladá. Srdce sa skladá z dvoch komôr a z dvoch predsieni alebo síni. Z pravej siene, z pravej komory, z ľavej siene, z ľavej komory. Tieto veľké odstupy ciev sú definované ako cieva veľká, ktorá odvádza krv do systémového obehu, najväčšia tepna ľudského tela, ktorá sa nazýva aorta, so svojimi troma hlavnými odstupmi pre hlavu a krk. A odstup z pravej časti srdca, z pravej komory pľúcnica, ktorá ženie krv zo srdca do malého pľúcneho obehu, kde sa krv okysličí a vráti sa naspäť do ľavej siene. Vzadu za týmito tepnami nachádzame jicen, čo je súčasť tráviaceho traktu a trachea prúdušnice so svojimi dvoma hlavnými prieduškami, ľavou a pravou. Tak a poďme si teraz povedať niečo k veľkému a malému krvnému obehu. Tak začneme tým malým obehom. Takže horná a dolná dutá žila nám zbierajú vlastne odkysličenú krv z dolnej časti a hornej časti tela. To sú tieto dve cievy. Zbierajú nám ju práve do pravej siene, z ktorej putuje do pravej komory a plicnici sa dostáva do plúcnych lalokov, hej, do jednej hej, aj druhej plíce, kde sa vlastne okysličí kyslíkom prijímanom vzduchu a štyrmi plúcnymi vénami sa dostane do ľavej siene, alebo do ľavej predsiene, potom do ľavej komory a je veľkou aortou, aortálnym oblúkom vypustená do zvyšku tela. Hej. Aorta má na sebe tri hlavné odstupy pre hlavu a krk a ďalej pokračuje do hrudnej a brušnej aorty a dole do stehien. Keď sa na srdce pozeráme tak, ako keby bolo v tele, tak je v polohe viac doľava. Hej? Čiže by som ho mala týmto smerom. Nie kolmo, ale vytočené doľava. A z neho vlastne pramení aj potom príznaky jeho onemocnenia ako infarktu a toho, že vlastne tým, jak je viac na ľavej strane, je inervované aj určitými nervami, ktoré prechádzajú ľavou stranou tela. Veľkostne alebo gramážou je srdce okolo 350 gramov a veľkosť by mala mať približne ako vaša pesť, hej, orientačne. Pumpuje vlastne krv po celom tele, čo je vlastne jeho hlavnou funkciou, čiže srdce rovná sa svalová pumpa. Tie obehy sme už spomínali, máme veľký, systémový a malý plúcny obeh. Samozrejme, aj srdiečko musí byť niečím vyživované a to majú na starosti práve koronárne alebo venčité tepny, ktoré sa nachádzajú po jeho stranách. Hej. Koronárne venčité vlastne preto, pretože vytvárajú ako keby taký oblúk. No. Na povrchu toho srdca ešte vidíme nejaký ten tuk, čo tam vytvára nejaké to tukové púzdro, ako jeho ochranu pred voči úrazom alebo nejakým iným poruchám. Keď srdce otvoríme, tak tam prvé, čo nás zaujme, vidíme tieto štruktúry. To sú chlopne, ktorými majú častokrát ľudia problémy, napríklad v tom, že sa nedovierajú alebo neuzatvárajú, sú tam nejaké tie regurgitácie alebo nedomykavosť chlopní, kedy vlastne tok krvi nejde tým smerom, ktorým má. Takže ich hlavná funkcia v tom srdci je to, že usmerňujú vlastne jednosmerný tok tej krvi. Takže keď sa niekomu nedobre dovierajú chlopne, tak nastáva to, že sa kúsok krvi vráti naspäť a nastávajú tam potom rôzne arytmie alebo problémy. Srdečná stena je vlastne je tvorená z endokardu, myokardu, epikardu a perikardu. Nás najviac zaujíma tá srdečná svalovina, čiže myokard. Takisto sa v oddieloch alebo stenách srdečných nachádza prevodný systém srdečný, ktorý je vlastne
ktorý je vlastne zodpovedný za to, že srdce pracuje ako pumpa a má tú svoju srdiečnú automáciu. Hej? Čiže v podstate existujú nejaké miestečka v našom srdci, kde vzniká vzruch, takzvaný pacemaker, s určitou frekvenciou, ktorý je potom cez tie jednotlivé uzly a vlákna predávaný do celej steny srdečnej a vlastne vznikne tak jednotlivý vzťah. No a vlastne poruchami tohto srdečného prevodného srdečného systému a chlopní a infarktu sa budeme zaoberať v ďalšom videu, takže sa tam na vás opäť teším a uvidíme sa príšte.